Ahojte motoristi, je tu ďalší diel Todos Racing podcastu. Mojím dnešným hostom je Samuel Kováčik, alebo teda Vedátor. Ahoj. Ahoj, ahoj. Veda a šport, konkrétne keď sa rozprávame o motorizme, to ide prakticky odjak živá ruka v ruke. Ako ty vnímaš toto spojenie? Ja som to dlho takto nebral. Ja som sa na to pozeral, že to celé o tom, že proste, že kto cukne neskôr, že keď sa ide do zákruty, kto neskôr začne brziť a podobne, čo je v podstate ináč tiež matematika, tomu sa hovorí ten chicken problem, že idú dvaja proti sebe a že kto prvý cukne a uhne a že kto si trúfne neskôr vycúvať z nejakého konfliktu a podobne. Ale potom, podľa mňa, že k nám na stránku na Vedátora som editoval článok, ktorý písal kamoš, ktorý bol o formuliach. A ja som povedal, že máš úplne voľnú ruku, že rob, čo chceš, čo ťa zaujíma. On napísal 20 strán iba o aerodynamike. Ako sa to postupne vyvíjalo, ako pribúdali krídla, ubúdali a tak ďalej. A vtedy som sa citlivil na túto tému, že wow, že sa tým je tak brutálne veľa fyziky. Už len, že ideš rovno a chceš ísť rovno čo najrýchlejšie. Čo robiť, aby si to dosiahol? A potom ideš do zákruty a z tej zákruty nechceš vyletieť. Čo máš robiť? Ideš brzdiť. Ako brzdiť tak, aby ti nezačali hneď v prvej zákrute horieť brzdy? Že všetky tieto aspekty vlastne sú, že brutálne veľa fyziky, ale v podstate aj chémie, toho, ako sú poskladané pneumatiky a tak ďalej, že tam vlastne strašne veľa vedy. A je to pekné v tom, že toto platí v podstate, keď ideš po diaľnici. Výrobca chcú robiť auto, aby si mal čo najmenšiu spotrebu a podobne, ale v tých pretekoch sa často ide úplne že na nejakú hranu toho, čo je možné v rámci daných pravidel. A na tej hrane je to vždy najzaujímavejšie sledovať, že je super, keď máme o 5% menšiu spotrebu, ako sme mali s predošlým modelom, alebo koľko, ale potom sledovať, ako niekto niekoho obieha 260 alebo koľkátko v zákrute, je proste, že trošku vzrušujúcejšie. To všetko, čo si teraz povedal, podľa mňa všetkým lajkom je už v tejto chvíli, alebo z tej jednej vety je zrejmé, ako je to náročné. A keď ideme ale do toho procesu, keď, tak ako som povedal, že to prepojenie veda a šport, lebo jedna vec je presne aerodynamika a všetky fyzikálne záležitosti, o ktorých ani ja, možno 90% lajkov netušíme. A druhé je to, čo dokáže ľudský mozog, ľudské telo a presne tak, ako si povedal, to cuknúť. Čo ty považuješ v tomto za kľúčovejšie? Že či toho človeka, ktorý sedí za tým volantom, alebo ten motor, alebo celý ten... Ja som sa o tom rozprával s kamarátom, ktorý je oveľa zdatnejší v motorporte ako ja a neúplne som ňou súhlasil, aj takto zopakujem, že mne sa na tomto celom páči, že to je tak pol na pol. Možno nie úplne, ale že nestačí zobrať jeden z týchto elementov a zbytok potiahne. Že mám pocit, že keby sme napríklad Sagana posadili aj na trochu horší bicykel, tak možno, že by nevyhral majstrovstvo, ale stále by to bolo úplne že špičkové. Ale dať niekoho do auta, ktoré proste vyletí v zákrute, tak proste nedojde nikam, nikdy nedojde do cieľa, iba keby išiel že brutálne opatrne. Že naozaj mám pocit, že keď aj teraz sa jazdí, tak pol na pol je to medzi tým, že čo sa udeje za volantom a čo sa udeje v garáži. Kebyže si môžeš ty vybrať, máš možnosť byť ten najlepší jazdec v histórii, príklad povieme F1, alebo mal by si možnosť jazdiť na najlepšom aute? Čo by si vybral? Jazdec z F1 kvôli tým peniazom. Ale nie, počkaj, ale myslím tak, že tie vlastnosti a danosti, že ktoré mal, dajme tomu, Schumacher, alebo byť úplne priemerný jazdec, ale na najlepšom aute. Dobrá otázka. Keby som si mal ja vybrať čisto kvôli zážitku, tak radšej byť tým jazdcom. Lebo mám pocit, že to, ako oni dokážu cítiť tie veci, proste presahuje v niečom ľudské limity. Alebo limity bežných ľudí. A toto platí v podstate pri hociakom športe. Že keď je človek úplne špičkový plavec, tak v tej vode cíti niečo iné, ako keď tam skočím ja a som rád, že kráľujem a zaplávam 100 metrov za toľko a toľko minút. A on keď do tej vody skočí, tak cíti, ako mu tam idú tie vodné víry, ako sa mu to tam všetko, akože okolo neho sa hmyrí a podobne. A rovnako, že špičkový jazdec, podľa mňa, že v tom aute cíti veci, ktoré ja teraz nie som schopný cítiť. Aj keby som si sadol do toho výborného auta, tak si to tak neužijem, ako si on užije jazdu v niečom v odzovkách priemerom. Aj stále sú to, že špičkové auta, v ktorých oni jazdia. Takže skôr by som chcel byť na deň v jeho koži, aby som dokázal mať taký ten zážitok, ktorý mne nie je dostupný, lebo proste nemám najazdené tie 10 000 hodín, ako majú oni a tým pádom si nevšímam veci, ktoré sú pre nich úplne že zrejme. A to naozaj, že keď sleduješ profika, ako sleduje nejaký pretek, tak on už vidí, že aha, tento prehrá, lebo tuto je nejaký drobný problém a to sa začne nabalovať a o 10 kol bude v čudu. A my, bežní diváci, až o 10 kol sme prekvapení, že sa to stalo a pre ňa to bolo úplne očividné. Takže mám pocit, že oni vidia trošku svet, ale nielenže inými očami, ale to je v podstate, že pre celé telo, ako cítite sily, ako ich to tlačí do sedačky a podobne. Tak toto môcť zažiť na jeden deň nejakými sofistikovanými technológiami, že by som sa prevtelil za niekoho, tak to by bol super zážitok. A aký si vodič ty, keď to tak máš niekedy také, že chúťky, presne
ísť čo najrychlejšie, vyťažiť z auta čo najviac. Teraz dajme to model, lebo keď bol si jazdiť na okruhu napríklad, tak je to iné ako v bežnej premávke, lebo však pravidlá samozrejme dodržiavame. Ja sa v bežnej premávke snažím čo najmenej na to sústrediť, čiže idem, že pekne, normálne, že ja som človek, čo si v meste pustí tempomat, aby nemusel pozerať na značku, že proste hodím tam 50 a idem, aby mi to furt nepípalo, že prekračujem a podobne. Aby som sa na to tak nemusel sústrediť, že mne príde veľký progres, ktorý som videl v autách za posledné roky, že koľko ja musím mentálnej kapacity venovať do toho, že šoferujem. A idem na diaľnicu, si pustím tempomat a o niečom môžem premýšľať. Samozrejme, že mám tam pripravené tie kontrolky, že keby teraz srnka vbehla na cestu, tak rýchlo zareagujem, že nie, že by som teda že spal za tým volantom, ale premýšľam o rôznych veciach, počujem audioknihy a podobne. Čiže keď šoferujem takto, tak sa snažím to mať, že tak monotónne, ako to len môže ísť. Na okruhu to zase bolo, že a teraz si vyskúšať ten opačný svet, že urobiť, že presne, že ako neskoro som schopný začať brzdiť a potlačať všetky také tie prirodzené pudy, ktoré sa týkajú opatrnosti a podobne. Takže to beriem ako úplne dve odlišné veci. Dobre, a keď si vedátor a presne povedal si toto, že na tom okruhu máš to tak, že ideš naozaj na ten absolútny limit a povieš si, že chcem to vyskúšať, viem, plus, minus asi, alebo mám naštudované, čo to auto alebo koľko dá a čo moja hlava dokáže urobiť, že áno, presne. takto rozmýšľaš. Lebo pri tom. v podstate celá veda o tom, že uvedomiť si nedostatky vlastnej mysle a naučiť sa ich nejako prekonávať. Že vytvorili sme zariadenia, ktoré nám umožňujú vidieť to, čo nevidia oči a metódy, ktoré nám proste odstránia všetky tie naše skreslenia a podobne. A rovnako, že keď ideš do tej zákruty, oni ti povedia, že pri tomto, ako je Mark po slovensky, že pri tejto značke až môžeš začať brzdiť z plnej a ideš do toho a máš pocit trikrát skôr, že by si mal začať, však už sa to blíži a proste nemôžem preletieť a potlačíte prvé impulzy. To bolo pre mňa pomerne ťažké, ale potom som si užil, že keď niekto povie, že urob toto, čo je proti tvojim púdom a ty to urobíš a doplním to dobre, tak to býva celkom príjemný zážitok. No keby mi to povedali a potom by som vyletel, tak by to nebolo veľmi príjemné, ale keď sa naozaj ukáže, že tie limity, ktoré som mal nastavené v hlave, boli len v mojej hlave, tak to bolo celkom príjemné zistenie. Dobre, ale presne tohto sa chcem ešte chytiť. Ako to bolo náročné, lebo hovorí, že chvíľku to trvalo, nejaký bod alebo nejaká zákruta, presne, že si išiel niečo vybrať a podal si ešte vydrž pol sekundu, potom si ju vybral, zistil si, že OK, vlastne auto to dáva, ja to dávam a absolútne sa skôr uvoľníš. stalo, že som to prešiel a potom som prebrzdil v zákrute. Tam bola tá istá nevýhoda, že keď som vlastne jazdil 100 tak sme to mali, ja som dúfal, že to budeme, že až ma bude zadok bolieť, koľko som sedel v tom aute, ale že to bolo že relatívne krátky tréning a potom sa išlo o 2 dní sme išli jazdiť. Takže som si povedal, že nemôžem k tomu pristupovať tak systematicky, ako som zvyknutý, že skúsim teraz toto zmeniť, toto. Keď robím vedu, tak si urobím 1000 simulácií a v jednej zmením jedno, v druhej, v tretej a potom to pekne porovnávam. A tu je, že tu máš k dispozícii toľko jazd a go figure. Musíš sa v tom zorientovať proste v tomto veľmi malom a drastickom okne. A toto je v niečom, v podstate niečo, čo vidíme aj teraz v technológiách, že napríklad, že keď robíš rakety, neurobíš 1 000 000 raket a na tejto dám toto trošku iné a tak ďalej. Proste stojí to strašne veľa peňazí, mám 5 pokusov a musím inovovať a testovať drastickejšie tie limity, ako keby som to robil úplne tak, ako sa mi zachce. Takže v niečom som si užil, že som bol dotlačený do toho, že rýchlejšie aproximovať a rýchlejšie sa dostať k tomu nejakému optimálnemu jazdeniu. Dobre, spomenali sme tu už svet F1, ale poďme na Slovensko, na slovenské okruhy a Todos Racing a tvoje spojenie. Ako vzniklo? Podľa mňa to začalo rok dozadu, som sa rozprával s Janom na tom a boli sme na filme, ktorého meno mi vypadlo. Bolo tak rok dozadu vlastne o tom, ako niekto hral počítačovú hru, veľmi dobre závodil a potom mu dali možnosť normálne odjazdiť a to tam ma tam pozvala, tak som si ten film pozrel a tam som povedal, že toto by bolo super, že niekedy vyskúšať. A keď teda prišla tá možnosť, tak ma oslovil. Prezradím, že v najvhodnejší možný moment, lebo ja som mal v piatok habilitačné skúšky a vo štvrtok bol tréning a v sobotu bol závod. Takže ja som veľmi rýchlo musel v mozgu prepínať, že čo sa vlastne deje a z čoho mám mať práve teraz stres. Ale povedal som si, že toto môže byť zážitok, že raz v živote nechcem to premeškať a bolo to úplne brutálne. Že presne, že keď jazdím na cestách, sa snažím byť taký ten úvodzovkách, že priposratý opatrný vodič, ktorý ide veľmi monotónne, aby na to nemusel myslieť. A tu som si povedal, že idem skúsiť úplne že ten presný opak. Že mám tu možnosť na pár kôl si zajazdiť vo fakt rýchlom, fakt dobre postavenom aute, ktoré mi dovolí jazdiť oveľa divokejšie ako bežne a môžem sa na ňo spoľahnúť. Takže som si tedy povedal, že idem to skúsiť proste, že čo to dá. Že nechcem, aby som si potom povedal ďalší útorok, že asi som mohol ísť proste rýchlejšie.
mám pocit, že to, čo ma limitovalo, nebolo to, že som sa bál, alebo že by som odbrzdil a tak ďalej, že keď už som naozaj išiel, tak ma limitovalo jednoducho to, že nie som tak dobrý jazdec, ako dobrí jazdci, ktorí majú najazdené stovky až tisíce, až 10 000 hodín, ktorí presne vedia, kde strategicky trošku spomaliť, lebo sa im to neskôr vráti a kde vybrať ako, kedy mať neskorý apex a tak ďalej. Že všetky tieto veci, ktoré mi tam niekto vysvetloval, viem, ako sa cítia moji študenti, keď na nich vychrlím proste veľa učiva naraz, tak ma proste bombardovali zo všetkých strán dobrými radami a vtedy som pochopil, že aké je to brutálne ťažké. A aké je to o tom okrajovaní? Tu desatinka, tu desatinka, tu desatinka. Ale ako sa to potom celé nazbiera na 1,5 sekundy, dajme tomu. A aké bolo pre teba tá zmena z tej klasickej Toyoty, ktorú používaš v meste, a keď si sadneš do závodnej? Bol to, že brutálny rozdiel, ktorý som sa snažil v hlave vypnúť. Vieš, že samozrejme nemusia ti pomáhať so zapínaním, keď nastúpiš normálne do auta, že všetky tie veci. Hneď to v mozgu zbudilo také tie reakcie, že OK, toto není bežná situácia, že keď ti pomáhajú zapínať sa a tam si v podstate tak, že sa takmer nemôžeš ani pohnúť. Ale pomohlo mi to rýchlo sa prepnúť do toho režimu, že výjsť z tých zabehnutých kolají. Vieš, že nebudeš sa obzerať, že kde je blinker, keď ide do zakruty a podobne. Že to, ako je ten pocit, keď sedíš v tom aute odlišný, mi pomohlo sa tak prepnúť. Že keby to bolo, že úplne identicky vyzerajúce auto znútra so všetkým, len tam dajú zázračný motor a gumy a brzdy, že by to fungovalo inak, ale vyzeralo by to úplne rovno, tak by som možno mal nejakú tú prekážku. Ale naozaj, že tam sedíš aj v tej kombinéze a je ti teplo a máš tú prilbu, kde je problém kvôli tej korytnačke pohnúť s hlavou a všetko to znie inak, pocit je tam iný, tak pomohlo mi to preklonúť ten rozdiel. A nemal som pocit, že sedím vo svojom aute. Takže rovno som vedel, že keď proste zhasnú svetla, tak môžem úplne že dupnúť na plyn a uvidím, že čo to urobí. Pri každom nejakom profesionálnom výstupe, či sú to speváci, či sú to podcasteri, športovci, tak každý, alebo 90% ľudí ti povie, že mám zdravú nervozitu, ale keď už to začne, či už začneš rozprávať, alebo začne nejaký zápas, tak to z teba opadne. Bolo to niečo podobné, alebo možno to prvé kolo si mal také, alebo teda tých prvých niekoľko kilometrov na tom okruhu, keď si jazdil, že predsa len máš to v sebe, že OK, je to niečo iné. Nie som v tom doma, nie som profi jazdec a mám z toho rešpekt. Ja mám na toto také finty, že keď idem rozprávať pred, dajme tomu 500 ľuďmi, tak si poviem, že dobre, je to 500 ľudí, ale to nie sú že profesori fyziky a profesorky, ktorí by ma mohli teraz akože chytať za detaily. A zase keď idem rozprávať pred tými 10 profesormi a profesorkami, tak zase si poviem, že je ich len 10 a nie ich 500. Takže vždy ten mozog dokážem nejako dostať do toho stavu, že nemusím sa stresovať a mne v tomto pomáha taká vec. Bol festival Starmus a rozprával tam Chris Hadfield, astronaut, ktorý má také zážitky, že reinštalovali operačný systém na medzinárodnej vesmírnej stanici a nespustil sa im znova počas, čiže boli 400 km v rýchlosti 30 000 km za hodinu a im sa to všetko vyplo a nevedel, čo má robiť. Takže on sa dostal z takýchto životných situácií a som sa zo srandy optal, keď išiel na pódium. Bolo mi jasné, ako mi dá, že povie, že nie, ale optal som sa, že či je nervózny. Samozrejme, že nemôže byť, ale zo srandy som sa optal, lebo som bol zvedavý, čo povie. A on povedal, že čo je tá najhoršia vec, čo by sa mohla stať. Že keď prežil proste milión testovací pilot, stíhačiek a tak ďalej, prežil milión nebezpečných situácií, z čoho by mal byť nervózny na pódiu. A ja keď idem do nejakej situácie, tak si poviem, že čo je tá najhoršia vec, čo sa môže stať. A v skutočnosti tá najhoršia realistická vec, ktorá sa môže stať, no čo by sa mohlo stať na tom okruhu, je to široké, vyletím z dráhy, no budú si zo mňa robiť proste 2 dní srandu a tým to skončí. A tým som si ten stres v podstate vypol, že samozrejme tepy stúpli, ale to je ako keď ideš podať športový výkon, tak proste to telo nafokusuješ a jasné, že cítiš, že sa niečo ide, že nie je to proste ako keby si doma čítal noviny. Ale nebol to ten škodlivý stres, ktorý ťa paralizuje a ktorý ťa prinúti začať brzdiť 3-krát pred tou zákrutou. Takže mám také mentálne hacky, ktoré mi v tom rôzne pomáhajú, že aby tam bola tá jemná zdravá úroveň stresu, že telo sa dostane do prevádzkového režimu, ale nie je to ten paralizujúci stres. Takže ani ten neprišiel. Dobre, a teraz sa presunieme o niekoľko desiatok minút potom, ako si dojazdil prvýkrát. Aká dávka endorfínov sa z teba vyplavovala? Možno k čomu to vieš prirovnať? No prvý pocit bol, že už to skončilo, že ja by som išiel proste, že ešte že 5-krát viacej. A niečo by som to možno prirovnal takým tým endorfínom, ktoré mám po behu. Že keď mám nejaký beh, kde idem, nie že úplne že do plných, ale blízko do tých plných, tak to telo začne vyplovať rôzne také hormóny, aby sa vybudilo k lepšiemu výkonu. A potom, keď už to skončí a už len cítiš ten hormonálny balzam, tak to je potom veľmi príjemný pocit. Takže tento som cítil ako po takom behu, kde si poviem, že
YOLO, ideme proste zbeh z kopca a nebudeme brzdiť, tak podobný pocit to bol teraz. Počas tej celej jazdy a počas toho, ako si bol v aute, mal si teda iba 100% fokus na to, že si tam, alebo už potom si sa tak uvoľnil, že by si vedel predstaviť počas preteku pustiť aj nejaký podcast? No toto by mi ani nenapadlo. Podarilo sa mi, že fokusovať celkom. Naozaj, že som bol schopný sa potom sústrediť na tie veci, akože kde som sa hneval na seba, že toto sa dalo trochu lepšie odlaziť a tuto som mal neskôr začať. A tu už cítim, že mi to začína prešmikovať, že skôr som sa hneval na tie veci, ktoré som urobil, že toto sa dalo robiť trochu lepšie, že cítil som už tie možnosti optimalizácie, ale nebolo to také, že by som sa začal nebodaj nudiť. A boli tam dlhšie úseky, ale to som skôr pozeral potom na tachometer, že kam sa to až dá vytlačiť na tej rovinke. No a najviac si to tak vytlačil na... Nepamätám si, strašne ma to hnevá, že si nepamätám a jak opadol taký ten mikrostres, tak tieto veci mi vyšumeli. Ako celkovo mimochodom teba zapôsobilo to prostredie pedok, respektíve tam, kde sa všetko odohráva, kde sú jazdci, mechanici a celý ten kolos, ktorý sa aj tiež spája s Toto racingom. No toto bolo akože že brutálne príjemný zážitok v tom, že tí ľudia bolo vidno, že milujú proste autá, milujú všetko okolo toho a baví ich to. Že toto je to, čím oni chcú tráviť víkendy a pracovné dni a podobne a bolo zaujímavé, že byť v úplne inom svete. Že ja sa v takomto prostredí bežne nepohybujem, ale veľmi zaujímavé dojsť do iného prostredia, kde sú ľudia nadšení pre niečo. A to naozaj môže platiť, že o motošporte, ale milión iných vecí sa dá vybrať, že dojsť na miesto, kde sú ľudia z niečo nadšení, je typicky veľmi príjemná skúsenosť. A naozaj, že keď dojdeme, dajme tomu, že na literárny festival, tak je to úplne iný príklad zážitku, ako jazdiť na okruhu, ale tiež tam je cítiť to nadšenie. A to je strašne príjemný pocit, že byť niekde obkolesený ľuďmi, ktorí sú nadšení z toho, čo robia. Veda, tak ako tým, čo som začal, že spojenie veda a šport sú veľmi spolu prepojené, ale keď teraz takto zoberiem čisto zo všeobecnosti, ty a veda za posledné roky si výrazným spôsobom spopularizoval vedu a ľudia pozerajú videá, počúvajú podcasty. Ako to možno vníma, že špeciálne v dnešnej dobe, kedy na nás sa chrlí strašne veľa informácií, ľudia veľakrát nevedia, čomu veriť a ako dôležité je mať informácie o vede a preverovať si hlavne informácie o vede. No to si dobre povedal, že sme obklopení informáciami, v podstate sa v nich topíme. A problém je samozrejme taký, že vieme byť obklopení nekvalitnými informáciami, dezinformáciami, úplnými nezmyslami a treba si priznať, že nemáme na všetko. Napríklad, že ja som si išiel odjazdiť pár koločiek na okruhu a nemám ani len štipku ambícií sa teraz nazývať jazdcom. Lebo nahliadol som, že koľko 10 000 hodín práce stojí, kým sa človek naozaj stane expertom v tejto oblasti. Ja som strávil tisíce, možno aj 10 000 hodín tým, aby som sa stal fyzikom. Študoval som teraz, fyzikou trávim proste bežne 8-10 hodín denne. A viem, ako málo viem z toho všetkého, čo sa o fyzike dá vedieť. A naučilo ma to takej pokore, že keď niečomu venujem pár hodín, alebo dokonca v niektorých prípadoch pár minút pozornosti, že ma to absolútne neoprávňuje sa nazvať odborníkom na danú problematiku. Takže treba si priznať, že väčšine vecí na tomto svete nedokážeme rozumieť dobre. Viem tomu rozumieť ako laik rozumiem motoršportu, ako laik rozumiem, dajme tomu, behaniu, aj keď mám nabehaných 13 000 km alebo koľko, ale stále by som sa nenazval profibežcom alebo odborníkom na beh. Som nadšenec a veľmi rozlišujem medzi nadšencami a profikmi. Rovnako medzi nadšencami, čo sa týka motoršportu, a profikmi, ktorí v autách a vo formuliach a na motorkách proste trhajú svetové rekordy. Že tam je taká obrovská priepasť. A to ma aj naučilo, že keď niekto odborníkom máme tomu na biológiu, mikrobiológiu a tak ďalej, že ja môžem byť nadšenec tejto problematiky, ale nebudem oponovať tomu, čo hovoria oni. To je úplne rovnaké, ako keď sledujeme proste Messiho a niekto povie, že ja by som to tam proste trafil a sledujeme jazdcov a povieme, že takto, ja by som tuto nevyletel z dráhy. No. Z gauča sa tie veci kritizujú veľa jednoduchšie, ako keď tam človek naozaj sedí. A možno práve preto je dobré, že presne tak, ako si to povedal ty, treba si všetko, alebo v rámci možnosti vyskúšať na vlastnej koži, tak aby to ten človek pochopil, lebo opäť sa vrátim k tomu, že tá doba je taká, že je extrémne veľa gaučových odborníkov, ale v praxi to vyzerá úplne inak. Tak, žiaľ. No. A keď sa ešte bavíme o motoršporte, povedal si, že teda, že si taký skôr laický fanúšik, ale tak spomínaná F1 a podobne, mal si niekedy, alebo máš obľúbených jazdcov, že sledoval si niekoho, kto sa ti páčil, či už v minulosti, alebo teraz?
U mňa je to tak, že ja sa pri športoch snažím, že neviazať sa na nejaký tím. Niekedy je to ťažké, že keď pozeráme, ako hrá Slovensko hokej, tak je ťažké, že nefandiť Slovensku. To je úplne prirodzené, ale dajme tomu, že keď som pozeral NHL, tak som mal dlho obľúbený tím a potom som zistil, že si ten šport oveľa viac viem užiť, keď sa na ňo neviažem, lebo občas sa stane, že super, tomu týmu strelí strašne pekný gól a teraz že mám tomu fandiť, nemám tomu fandiť. A keď som začal sledovať formulu, tak bolo akurát také, že vtedy bol Hamilton úplne že najväčší borec a akurát ho Verstappen začal akože tak vyzývať a tak ďalej a teraz, že a mám si vybrať toho šampióna alebo mám si vybrať toho vyzývateľa a zistujem, že si to veľa vecí užívam, keď nemám že obľúbený tím a proste toto keď hovoril Števo Ajzel, mne to najprv prišlo také povrchné, že on povie, že však ja fandím tomu športu a nie konkrétnemu jazdcovi a že zistil som, že keď to robím, tak si to oveľa viac užívam. Najviac ma poteší, keď vyhrá niekto iný, ako vyhráva vždy. Hülkenberg, keď napríklad mal proste 3. miesto, tak to bola oveľa väčšia zábava, ako keď sa tam proste dookola točia traja ľudia. Takže občas ma poteší tí underdogs, keď vyhrajú, že niekto nečakaný, ale na druhú stranu je super, že sú odmeňovaní tí, čo sú proste na špičke, tým, že opakujú proste pódiové umiestnenie. Takže snažím sa jednoducho aj formulu pozerať, takže sa poteším, že nech to vyhrá hocikdo. Teraz našli nejakí ľudia, že keby už, že McLaren by mohol zase niekoho pustiť, že nech už je to trošku menej monotónne. Nech sa to len netočí tak, že na prvom mieste sú proste dookola tí istí. To je pre mňa oveľa väčšia zábava. Dúfam, že tá budúca sezóna, kde bude oveľa viacej vlastne už aj toho elektra, tak to trošku rozháže to poradie, že už to nebude taká, nechcem povedať, že nuda, ale že to nebude tak predvídateľné. Dobre, a teraz sa ešte trošku posuniem a možno to bude bizarná otázka, ja som schválne chcel začať tým športom, lebo šport je jedna vec, veda je niečo iné. Máš to príklad napríklad tak vo vede, že máš obľúbeného fyzika a obľúbené veci z vedy? Mám obľúbených fyzikov, väčšina z nich už ale nežije. Napríklad, ja keď som bol na strednej, tak som čítal autobiografiu Richarda Feynmana, ktorá sa volá To snad nemyslíte vážne, pane Feynmane. To už je len cool názov pre vlastnú autobiografiu. On sa mi páčil v tom, že on bol špičkový vedec, dostal Nobelovku za kvantovú elektrodynamiku. Nie už to znamená, že hocičo, ale zároveň bol výborný popularizátor a evidentne, že je veľmi zábavný človek, že ho proste začalo baviť otvárať trezory. Každý máme nejaký koníček, ale on to začal robiť v Los Alamos, keď tam vyvíjali atomovú bombu. A zo strany proste niekedy v tom období, kedy všetci sa báli, že sú niekde špioni a podobne, tak on zo strany nejakému riaditeľovi otvoril trezor a dal mu tam nejaký odkaz a podobne. A že strašne sa mi páčilo, aký bol zároveň, že geniálny fyzik a vedel k veciam pristupovať po svojom a zároveň aký bol veľmi ľudský a zábavný a že mal zmysel pre humor a vedel si priznať nejaké ľudské nedostatky, že bol špičkový vedec, ale zostalo v ňom obrovské množstvo ľudskosti a v tomto bol pre mňa inšpiratívny. Takže hľadám takých tých ľudí, ktorí aj sa vedia na veci pozerať svojsky, akože svojím uhlom pohľadu, ktorý jemu priniesol Nobelovú cenu. Že on presne, že urobil niečo, čo robili iní ľudia, ale urobil to svojím spôsobom a dodnes to robíme tak, ako to robil on, ale zároveň v tom zostal taký ten jeho otlačok a stále zostal človekom. Takže toto je pre mňa veľmi inšpiratívne. Richard Feynman, jeho výborná autobiografia. To snad nemyslíte vážne. Dobrý Pane tip, Feynmane. veľmi dobrý tip. Možno sa k tomu ja aj viacerí poslucháči dostaneme. Začal som spojením športoveda aj s tým vlastne skončím. Už si to naznačil pri tej F jednotke, že ako sa veci menia. A kde možno vidíš motorizmus a spojení s vedou o 10 rokov? Keď sa, myslím, že to je z 85. točil film Návrat do budúcnosti a posúvali sa o 30 rokov, tak v roku 2015 mal Marty McFly lietať už na lietajúcich autách. To sa nestalo úplne. Myslím, dobre, prototypy nejaké sú, ale nelietajú autá okolo nás. O 10-15 rokov myslíš si, že možno takéto niečo bude možné, respektíve kam sa až veda môže posunúť vo vzťahu s motorizmom? Akože keď vidím, ako niektorí ľudia jazdia po meste, tak dosť by som si neprel, aby po tom meste lietali, že to by mohlo byť ešte horšie. Skôr si myslím, že dojde k takému rozvetveniu, že bude oveľa väčší rozdiel medzi tým, ako ľudia jazdia bežné dni a ako jazdia, keď stojí dúžiť. A pomerne realistický scenár je taký, že už teraz veľká časť jazdenia nie je, že si to idem užiť, ale že proste potrebujem sa dostať do práce a veľmi si to neužívam, lebo stojím v zápche a je to proste, že stojím, idem, parkovanie, drive a nie je to veľmi príjemné. Že takéto užitkové jazdenie sa čím ďalej tým viacej zautomatizuje. Akože nehovorím, že to budú teraz autopiloti, ale že toto naozaj bude prebiehať, aby sme popri tom mohli robiť čo najviac iných vecí. To znamená, že či už počúvať veci, alebo možno sa naozaj dostaneme do toho štádia, že sadnem do auta, stlačím, že práca a on ma tam proste odvezie po nejakých uličkách a ja popri tomu si odrobím 20 minút z roboty a tým pádom pôjdem o 20 minút skôr domov. A prípadne aj cestou domov si odrobím 20 minút, takže môžem ísť o 40 minút skôr z roboty.
A na takéto užitkové, dajme tomu, že týždňové jazdenie, sa to plne bude pohybovať postupne týmto smerom a budú to naozaj možno, že 15 rokov je moc málo, ale 20-30 rokov malé elektroauto, ktoré vie, že dojde do práce z práce, stalo ma nejaké smiešné peniaze a popri tom som ja mohol robiť niečo iné. A potom pre tých ľudí, ktorí majú tú vášeň pre autá, bude, dajme tomu, že to víkendové jazdenie, kedy napríklad pôjdu na okruh, alebo pôjdu, že niekam, kde to bude oddelené od tej bežnej premávky, ktorá bude s takýmito krabičkami. A tamto zase bude takéto presne, že to užívanie si, že rýchla jazda a spalováky a podobne, kde proste, že to bude skôr brané ako koniček, ale naozaj taký, že sa tam proste vyjančia, ako len chcú za ten víkend. No, tak sám som zvedavý, či to tak bude. Myslím, že ten druhý scenár, čo si hovoril, to bolo vo filme Demolition Man. Nech trošku premostíme. Tam takto chodili z práce a do práce. Samo Kováčik, a.k.a. Vedátor, veľmi príjemné rozprávanie s tebou. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie.